Vítajte pri počúvaní podcastu Inés na dnes, čo je rozhovor, ktorý dnes potrebujete počuť. Moje meno je Ina Sečíková a dnes som sa rozprávala s analytikom Inés Radovanom Ďuranom. Počúvate podcast Inés na dnes. V tomto pilotnom dieli sa budeme rozprávať o opatreniach, ktoré je vhodné prijať v čase, keď má v dôsledku šíriaceho sa koronavírusu ekonomika vážne problémy, a teda aj každý z nás. Je veľmi ťažké reagovať na situáciu, ktorá je doteraz nepoznaná. Medzi ekonómami prebieha veľmi intenzívna diskusia aj v súvislosti s tým, ako veľmi treba firmy zachraňovať a aké pomocné opatrenia zvoliť. Je jasné, že zdroje sú obmedzené, a tak narážame na otázku, ktoré firmy a do akej miery podporiť. Ako pristúpiť k tejto náročnej otázke? Existuje samozrejme viacero prístupov, ale my si myslíme, že ten optimálny prístup je ten, ktorý rozlišuje medzi firmami. Ktorý sa nepýta len na to, že či firme prepadli tržby, ale sa aj pýta, že či by náhodou daným firmám nepadli tržby tak či tak. Pretože mnohé firmy už koncom minulého roka alebo začiatkom tohto roka v Európe, ale aj na Slovensku mali problémy s odbytom alebo ten dopyt zo zahraničia nebol taký silný. A preto sa môže stať, že my by sme zachraňovali aj firmy, ktoré by bez koronavírusu tak či tak skrachovali. To je jeden pohľad, a druhý pohľad je, ktorý hovorí, že aj Volkswagen zavrel fabriku vlastne kvôli tomu, že mal vyrobené na sklad a nemá komu teraz tie auta predávať. A my nevieme, že či o rok sa situácia vráti do normálu a Volkswagen bude môcť predávať rovnako veľa aut ako doteraz. Takže jedna vec je firmy zachraňovať a druhá akým spôsobom. Čo by ste odporúčali? Lepší spôsob ako nejaký Kurzarbeit, kde štát plošne všetkým zamestnancom nahradzuje mzdy, je poskytovanie akejsi základnej dávky, ktorá zabezpečí, že občania si budú mať za čo nakúpiť základné potraviny a uspokojiť základné potreby. A táto dávka by mala byť rovnaká a nemala by byť poskytovaná v vyššej miere pre ľudí, ktorí mali povedzme vyššie mzdy. Pretože takisto ako firmy sa niektoré zabezpečili viac a niektoré menej pre prípadnú krízu, niektoré si tvorili rezervy, niektoré menej, takisto aj občania pochopiteľne by mali mať nejaké úspory a mali si tvoriť nejaké rezervy, a dá sa očakávať, že ľudia s vyššími príjmami tieto rezervy mali mať vyššie. Čo by ste teda odporúčali? Našim odporúčaním nie je krutý prirodzený výber. Štát samozrejme má možnosti, ktorými môže všetkým firmám uľaviť a uľahčiť. Či už sa jedná o platenie daní, o platenie odvodov, o zjemnenie regulácií, a štát môže zároveň upraviť prostredie tak, aby sa mohli ľahšie dlžníci dohodnúť s bankami, veritelia s dlžníkmi, nájomcovia s prenajímateľmi alebo energetické firmy s odberateľmi. Vráťme sa ale ešte späť k firmám. Naznačil si, že tu treba rozlišovať. Ako ale zistíme, ktoré sú tie, nazvime ich, zodpovedné firmy, ktoré sa systematicky pripravovali aj na nečakané chvíle, a ktoré sú naopak tie nezodpovedné? Bohužiaľ, nás teraz tlačí čas, to znamená, že my nemáme teraz pol roka na to, aby sme vypracovali nejaký ideálny postup, ako rozlišovať medzi firmami. Nejaké indikátory samozrejme sú, pretože finančné zdravie firiem vieme, aké bolo ku koncu roka 2019. Vedeli by sme porovnať napríklad vývoj tržieb alebo veľkosť rezerv, ktoré firmy majú. Ale toto by mohlo byť časovo náročné. Myslím si, že štát by nemal zachraňovať veľké zásoby firiem, ktoré sa možno nepredajú, ale kľúčové sú práve tie mzdové náklady, pretože zamestnávateľia majú povinnosť hradiť mzdy, aj keď nemôžu otvoriť prevádzku. A pokiaľ by toto malo trvať dlhšie, mesiac alebo dva, tak je jasné, že úspory sa vyčerpajú aj od tých zamestnávateľov, ktorí boli zodpovední. A vtedy by mali prísť na rad tie dávky, ktoré by zabezpečili ten životný príjem pre zamestnancov. Je práve toto priestor a správny moment, kedy do procesu má vstúpiť štát s dotáciami? Myslím si, že po určitej dobe už na toto priestor bude, lebo ako hovorím, najprv by mal zamestnávateľ čerpať z úspora z rezerv, pretože my sme permanentne v riziku, že
príde výchrica, príde povodeň, požiar alebo neviem aká iná takáto udalosť, podnikatelia sa poisťujú alebo si vytvárajú rezervy. Keby sme chceli teraz zachraňovať všetkých podnikateľov hneď od zajtra od prvého eura strateného príjmu, tak my im vlastne dáme signál, že pred prípadnou budúcou krízou nemusíte si robiť žiadne zásoby, žiadne rezervy, žiadne úspory, lebo my vás hneď od prvého eura zachránime. To by určite nebol dobrý signál, pretože to znamená, že ekonomika je menej odolná voči krízam. Takže najprv by sme mali vyčerpať tie rezervy a tie zásoby a vlastne táto prechodná fáza do toho momentu, kým štát začne podporovať podnikateľov, urobí také to prirodzené sito medzi tými podnikateľmi, ktorí za prvé mali rezervy a za druhé išli povedzme napríklad do banky a pýtali si dočasný preklenovací úver a tá banka, ktorá ich pozná, povie, ten biznis model je udržateľný, ja ti požičiam, a podnikateľovi, ktorý bol na hrane, povie, že tak tebe požičiam menej, lebo ti neverím. Takže takýmito trhovými mechanizmami by vznikala taká nejaká selekcia tých zdravších a menej zdravých firiem. Pozrime sa teraz na to, ako teda v súčasnosti upravuje práva a povinnosti zamestnancov a zamestnávateľov zákonník práce. Legislatíva alebo zákonník práce takúto bizarnú situáciu, ako keď krajinu ovládne koronavírus, tak sa na to pozerajú tak, že keď zamestnávateľ zavrel, tak je to prekážka na strane zamestnávateľa. Ako keby to bola zodpovednosť zamestnávateľa za to, že nevie dať zamestnancovi prácu. Toto má samozrejme nejaké opodstatnenie v dobrých časoch, keď zamestnanec akoby viaže pre zamestnávateľa a teda očakáva, že dostáva tú prácu, a keď mu zamestnávateľ nedá, tak ho musí kompenzovať. Mm-hmm. Ale my sme teraz v situácii, keď zamestnanec nemôže mať inú prácu, v podstate sa nemôže nikde inde zamestnať a zamestnávateľ to neurobil dobrovoľne, preto je zvláštne, že sa na to stále pozeráme ako na prekážku na strane zamestnávateľa. Tam, kde sú odbory alebo zamestnanecké rady, tak tam sa môžu dohodnúť so zamestnávateľom, že mzdy sa plošne znížia na 60%, čo predstavuje dôležitú úľavu pre zamestnávateľov. Navyše, ak štát im odpustí odvody za zamestnancov, tak nebudú musieť vynakladať tak veľké sumy. Toto je jeden spôsob a dôležitý spôsob podpory a akurát my si myslíme, že štát by mohol tieto možnosti ešte viac rozšíriť. To znamená nielen tam, kde sú odbory, aby to mohol každý zamestnanec, zamestnávateľ sa dohodnúť so zamestnancom na zníženie mzdových nákladov. OK, tak to sme sa dotkli situácie zamestnancov a zamestnávateľov, no je tu ešte skupina živnostníkov, ktorí zdá sa sú v zákonníku práce absolútne nepokrytí podobnými opatreniami pre takúto situáciu. Živnostníci sú osobitná skupina, pretože často poskytujú služby, ktoré štát buď priamo opatrením zakázal, alebo oni poskytujú podporné služby tým službám, ktoré boli zakázané. Takže mnohým vypadli príjmy zo dňa na deň a ak aj majú nejaké rezervy, tak nevydržia na 4-6 mesiacov. A štát im v tomto určite môže pomôcť odpustením odvodov alebo rozložením odvodov na dlhšie obdobie, ktoré budú potom neskôr splácať. Mal by im zjednodušiť cestu prerušeniu živnosti, aby nemali tieto náklady a môžu žiť z vlastných domácich rezerv. Ale zároveň by im mal otvoriť možnosť, ako si privyrobiť, ako získať viac zdrojov. No práve, získať viac zdrojov by si asi želal každý z nich. Vieme tu ponúknuť možné riešenie? To sa dá dosiahnuť dereguláciou, lebo dnes zákonník práce zamestnávateľom zakazuje zamestnávať živnostníkov na opakujúce sa činnosti. A napríklad v maloobchode, v potravinách a podobne je nedostatok zamestnancov a žiadny vlastník potravín teraz nechce prijímať nového zamestnanca, pretože to znamená veľké záväzky, zložitý kontrakt a dlhé záväzky. A keby umožnil jednoducho živnostníkom nastupovať na tieto pozície a nevyžadoval od nich špeciálne živnosti, tak aj by sa otvorila táto možnosť pre živnostníkov, ako si môžu privyrobiť bez toho, že by to mali doteraz v živnostenskom liste uvedené. Na záver, hoci to nebude ľahké zadanie, mal by si v hlave nejaké odporúčanie, ktoré by si vedel posunúť firmám v týchto časoch? Všetci si stále uvedomujeme, aká zložitá situácia pred nami je a že asi nebude trvať krátko. Aby sme sa v tých obavách nestratili, na čo je dôležité sa teraz zamerať?
Ja si myslím, že žiadny zamestnávateľ sa nechce vzdať skúsených a dobrých zamestnancov a myslím si, že toto už aj väčšina zo zamestnávateľov urobila, že dôležitá je tá komunikácia so zamestnancami. Už aj ten záväzok, že musí platiť 60% náhrady mzdy, pričom zamestnanec je doma, je veľký výdavok a zamestnávateľia by sa mali snažiť otvorene dohodnúť a viac menej hľadať pochopenie u zamestnancov, že náhrada mzdy ich môže zruinovať a tým môže skončiť aj ten pracovný pomer. Takže myslím si, že ten prvý krok je komunikácia, otvorená komunikácia so zamestnancami a priznanie si toho skutočného stavu, ktorý je, že toto sa neskončí za 2 týždne a myslím si, že sa to neskončí ani za 2 mesiace, lebo aj keby sa Slovensku ako tak podarilo dostať pod kontrolu nárast prípadov, tak tí naši hlavní odberatelia, to, čo ťahá slovenskú ekonomiku, tak tieto krajiny budú mať problémy aj o 2 mesiace určite. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.